soldier, man, I give you no break. Not even your eyes, you not give you no breaks. Hey, bad boy, what you gonna do? What you gonna do? Podobne podobnou stratégiou vlastne to fungovalo na oboch stranách oboch oceánov, teda Atlantiku aj Pacifiku. Maximálna rýchlosť tohto lietadla 540 km za hodinu v 6500 metroch s doletom 2500 km a s kapacitou až 40 pasažierov alebo 6000 kg nákladu. A tak ďalej, alebo lietadla, ako je aj Spartan slovenských ozbrojených síl, respektíve vzdušných síl Slovenskej republiky. Sledujeme naozaj takéhoto ďalšieho poníka, ktorý vláčil náklady, vojenskú techniku, alebo aj personál. A už predpokladám, že sledujeme finále. A ďalší z historických strojov, môžeme to už takto povedať, pomaly pristáva. Spoľahlivý, robustný. Ešte tu dve záverečný prevod. Hralo si o prezývkach, tak piloti ma nádherné zanúčajú. Lebo dnes je viac, než vyzerá. Ako hovorí známa vojenská pieseň, letecká pieseň z 50. rokov, my letci máme oceľovetáky. Čiže Antonov AN-26, hoci vzniklo ešte v 50. rokoch ako jednoduché vojenské nákladné auto oblohy, aj takúto prezývku dostal, tak dodnes lieta na všetkých kontinentoch sveta. Od Sibíri, z Afriku až po Antarktídu. Sme radi, že dolietal aj tu do Piešťan, sme ho mohli vidieť, ďakujeme. ktorá sa vyhodí do vzduchu a nad požiarom samozrejme je vždy tá teplota vyššia, tak aby sa nestihla odpariť, musí byť zhadzovaná práve z takejto nízkej výšky a tým pádom účinok nad požiaroviskom je oveľa vyšší. Takže poďme na to. AN-32P Firekiller, ukrajinský Firekiller, zabíjač ohňa na festivale letectva Piešťany 2025. A je to tu, wow! Toto budú nádherné obrázky, naozaj nádherné obrázky, verím, že ste to všetci stihli a že ste to mali správne postavené a možno, že ešte aj duchu sa vám podarilo zachytiť. Veľký potlesk!
pekne za túto veľmi zaujímavú ukážku, to sme ešte na